Tlačil aj ty. No tak! Už som tam mohol byť. Že? On to levitovalo. Jaj. Piha, my sme dali naraz ready. To pak sa stalo? No tak očividne sme už v tomto, padáme dole oblohou. Main show. Je to main show. Hlavne keď padáme dole oblohou, aby sme zase vypadli na prvom kole. Ajaj. Toto sme ešte nemali my. To play? Počkať, sisou. Jaj. Tak. Takže sme prví dvaja. Čo, ideme na to? Ideme na to. Všetky kosti v tele si prehodneme. Jej, tento balans, toto nechcú. Ľudia. Ja! Aaaa! Kde toto? Ty si napravo, alebo kde? Som v modrom. Yes, checkpoint, aspoň dačo. Checkpoint. Poď. Oh, dobre. Výborne. Aspoň dačo. Počkajte na mňa, vy ostatní! Ne. Vy šarli, že počkajte na mňa, ostatní. Chudák sám ostal. No tak! Čo to zase? Vybalansujte to! Balans je hrozný. Vybalansujte to niekto! A? Ale vidím peko sa! Je predo mňou! Ja som! Si predo mňou, vidím ťa o dve tie... lavičky, no. No tak! Môj balans! Aj ty si padol! Balans! Boli sme na rovnakej! No tak ne, toto mi nerobte! To čo je za chujovinu? Okej, dobré. No, okej. Vybalansovať. Dobre. Charlie. Á, si predo mňou. Do cieľa choď. Ešte máme šancu. Bez Charlieho, ale nechcem. Ale choď. Dobre. Okej. Okay. Ne! Prečo ma zhodíš? Cieľ! Kvalifikovaný! Yes! Prvý raz v živote! No tak. Up! A! Zase, že tam budem. Charlie, poď, budem tam! Poď. Budem bez tam! Bez teba nechcem! Budem tam! Charlie, bez teba nechcem! Som tam! Yes! Konečne sme spolu! Prvý raz, čo sme dvaja! Tento balans, to je otrava, tento balans. To je, hlavne keď ťa to zhodí úplne dole. A hlavne keď to niekto tam nebalansuje hore, že ty ostatní. Fú. Vyrá som tam. A nevypadol som. Super. Len tak ďalej. Ešte je tu 40 ostatných hráčov. Hey. Ak budeme vo finále len dvaja, ja ti rád nechám tú výhru. Nie, ty si nechaj. Nenechám. Jejda, čo je? Zaslúžiš. Čo je toto? Távod. Dve kolečka? Turn the curse. Jaj. Charlie. No čo? Tu vypadneme. Prečo? No, neviem, čo tu mám robiť. Vyzerá to rôzo strašne, to máš pravdu. A hlavne, že to musíš dvakrát obehnúť, to je to najhoršie. Ježiš, čo sme na základnej? Áno. Kolečka okolo školy. Len dve kolečka, jedno, buď rád. A druhé, a tretie. Jojda.
tu sa aj niekto vyzná. No odtiahnite to! Chcem ísť dopredu! Alo, si na mňa prdol. Čo si na teba? Prdol. To je harassment. Zažaluj ho. No tak! Ja som tu zaseknutý. Ja... Oh-oh. Yes. Oh. A niekomu sa darí. Stavaj! Stavaj! Vaj, nalívaj! Pome! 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 Pome, chlape! Oh. Au! Povedz mi, že si aspoň vpredu. Som skoro u konca prvého kola. Vidím ťa! Vidím ťa! Už ťa nevidím, som... Ďakujem za boosty! Pekolo! To čo? No chodte, ešte máme šancu. Máme šancu. Som vedľa teba. Ahoj, kamo. Ahoj. Vidím na tebe to červené. A ja som ťa videl. Dobré. No poď, kamo. Poď. No tak. Né, odpalovač blbý. Preklínam ťa! Preklínam ťa, odpalovač! Odpalovač. No tak. To mi nemôžete spraviť. Už som tam! Poď! Som tam, yes! Aj ty si? Yes! Ten odpalovač má boostol! Keď ti dobre načasuješ, tak to dobre odpáli dopredu. Má boostol tesne pred koniec. Aj. To bolo tesné, yes. Úplne tesné. Úplne tesné, ak máme trenírky teraz. Tak si Kubo číslo väčšie. Mne to je jedno. Big shots. Nie. Další survival. Milujeme survivaly, čo? No. Toto je to, že tam strieľajú v pozadí tie kanóny, že? Milujeme survivaly, hlavne Forest, Rast. Ale nie, Seasow. To sa ešte čo bude... Čo toto je? No musíš sa udržať na tej plošine. Ona sa ešte nakláňa, ak si dobre pamätám. A deláš. A deláš diaľky ešte pália. No, ide o to tu prežiť. Okej, som v rici. Áno, nakláňa sa! Lietajú po mne jahody, pomaranče, slivky a melón! Pomoc! To som. Pomoc! Si mimo, alebo čo? To som. Pomaranč ma zostrelil. Ne, letí sem jahoda! Padnite už v osmi, prosím. Ne. Ne, jahoda! Odteraz sa jednášam, už ťa nebudem jesť. Hnusné pomaranče. Padnite v osmi už. Prosím, už padnite. Ja tu nechcem byť. Výbo, nepodporím. Pomaranče sú noví triedy, nepriatelia. To fakt nemôže... Ja neviem, ako sa tu držím. Pomoc! Chlapci, nechcete náhodou padnúť, prosím, viacerí? Ne, tu ma nedržte, ja nechcem byť pri vás. Ale prežil si dlhšie než ja. Chcú ma obchytkávať zase! Oj, dobre. Uf. Letia sem tvoje pomaranče obľúbené, alebo to nie sú pomaranče? Nie, to boli jablká. Pomaranč, tu je pomaranč. Letí. Yes! Congrats. Tam je nejaká časomiera teda skovaná. Keďže nepadnú dlho. Vedľa mňa je Doomguy. Že?
Fallguyovský Doomguy, to čo je? Také chcem. Myslím, že už nie je dostupný ten skin. To je to limitované, vieš? No hej. Jeda, Fallguys. Fallguys? Fallguys. To sú tie steny, že? No. Hey guys. Fallguys, Fallguys, Prey guys, neviem čo tu je už. Hey guys. No toto neviem, či zvládnem. Zvládneš, po Charlie. A! Charlie, shiftom, fakt shiftom je to. To zachytávanie. To ale to je dobré. No tak. Vylez tam. No dobre, ja budem slušný. Aj keď sa tu slušnosť nevypláca. Čo nie? Ale... Čo? No tak. Ľudia. Ty pozri, ako ma zablokoval ten prvý... Les. No, už je tam príliš veľa tých ľudí. Jedna, čo ste všetci? Pustite ma! Mám právo rovnakej zhore ako vy. No tak, au! Ja tá odpínko. Les, les. Tam by sa zaslúžil ten oný efekt toho prdnutia, ak ťa odpínko. Snáď si to zapamätáme, keď tak tam niečo dám. No tak, vylez. Dobre, okej. Okay. NE! Viete čo, ja vám to odtlačím, vy hnusný. Tu máte. Taká karma. Ja si to otlačil aj ty. No tak. Už som tam mohol byť. Že? On to levitovalo. Mne nevadí, že to levituje. Mne vadí, že tam nemôžem vyliesť. A nevidím ani, čo sa tam deje. No tak. Toto je... To je mela. No tak. Ja chcem iba... Dobre, idem na druhú stranu. Ale si už nestíham, príliš veľa ľudí tam lezie. No, to už nestihnem. Vypadá... Vy že ideš hneď? No. Kebyže ten prvýkrát sa zachytím, tak som tam. Uj. Uá. Dunkaj vypadol, to je dobré. Nevypadol, on tam je. Už no. Nič. Toto čo je? Postúpil som. Ale to je hnusná hra, lebo sa tam musíš spoľahnúť, že kto znovu robí tú stenu. Wow. Čoho spodok som získal? Krokodíl. Naozaj. Krokodíly. Videl si Ready Player One film? Videl, no. Bol tam, som na tom tam to bolo na ulici, že tam hrali sa. A nejakí, čo nehrali, tak boli, čo za deje? Že koľko inak? Čo je koľko? Koľko od toho? No. O 2017 film? Je to možné. Ale ne. Zase tady. Náš obľúbený balans. Náš príliš obľúbený balans. Vstúpime. OK. Dobre. Sme vpredu, takže to nám dáva celkom výhodu. Á! No tak. Prosím, checkpoint! Checkpointík je sladký. Checkpoint! Šťavnatý checkpoint! Dobre, zostaň tam, zostaň tam! Dobre. Uj. Uj. Pa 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 pa. Okej, okay, na modré. Ojajaj. No už mi to protibalansujete, všetci. Čo je toto za blbosť? Dobré. Checkpoint, yes. Ako sa ti darí? Checkpoint. Druhý checkpoint. Jop. Dobré. Stare. Né. Hnusne som padol. Baby rage. Mi checkpoint. Prosím vás, môže ísť niekto vybalansovať tú fialovú? Tam sa nedá normálne skákať. Tu sú takí lepší hráči, alebo čo, keď už sú 7 cieľi? Okej.
Som tam! Ešte musím nájsť... Pekosa, kde je? Si. Si Charlie! Ty si už v cieli? Som. A kde si? Neviem. Neviem ťa nájsť. To som. Safra, kde si? Preklikávam tu aspoň 20. Modrom. Balans! Ne! Fialový, vráť sa! A, už som ťa videl. Fialový, oný, kotúč! A! Ňom. Dám. To už asi nie. To by tam museli totálne troliť teraz, aby... No, už sú tam. To si to aspoň? Bol som tam. Ja som dostal Flawless Victory. Dostal som achievement Flawless Victory. Ja som ani raz nepadol. Dobre, ale kebyže na ten fialový neotočíš vždycky na stranu, kde som nebol, tak by som to dal. To poznám. To hej, to je pravda. Čo máme ďalej? Vždycky. Čo je Tundra Run? Čo je Tundra Run? Kandoron. Kondoron. Ja nechcem ísť do Ruska. Toto je Fogajovské Rusko, alebo čo? Kanda. No toto je pekné Rusko. Ma Charlie. To na konci ako musím skočiť, to čo je za blbosť? Ne! Zmrzneš. Je seba zmrzlinka teraz. Dobrá vanilková, aspoň. Ládová. Jahodová. Ja vás chcem, vanilkovú chcem. Chupatá jahodová. Ja ti dám chupatú jahodu. Kuci, kuci, kuci. Pustite ma. Ne. Sneh. Au. Dobre. Sari, sneh. No tak, to čo je? Ja nechcem byť jahodová zmrzlina. Oh. Čo je toto? Jo, tu sú nejaké dve možnosti cesty. Au. Ahoj. Ou. To som kaďal podliezol. No, jeda, čo je toto? Čo je toto za šialenú dráhu? Sklam ma. Jeda, čo je toto? To ma odpaluje... Áno, tým smerom, dobre. Tak, ne! Ty blbý vetrák, daj mi pokoj! Blbý vetrák. Okej. Okay. Ne, toto bola chyba! Ten dive si musím pošetriť. Chápem. Yes! Charlie ma nesklamal, Charlieček. Uja, toto je hnusné. Ty si tam na tej vzducholodi. Ty si na tej vzducholodi tam vzadu, že? Je. Tam je vzducholod za tým cieľom. Hore. Ty tam... Som nikde. Ty tam máš ďaleko, a ty všetko sleduješ. Ne, ja som za nejakým hráčom. Jeda, to je z Nier Automata skin toto, že? Čo je vedľa mňa? No jo. Tá ženská, alebo kto to je? No. To je tá hra, čo treba hrať trikrát, aby si mal true ending. Abo koľko. O nie. Áno. By som nikdy nechcel. No, ja som to hral, prvýkrát som si to prešiel, že dobre, a potom druhýkrát, že čo, to sa mi nechce. Jejda, môj nemezis. Scraper. Slime Scraper. Toto som nedošiel ani nakoniec. Ak si dobre pamätám. Či hral? Toto sme mali v druhej alebo ktorej hre. A to bola štvrté. No. Tam hore sa asi nedostanem. Raz sa dostaneš. Ty mi nejako veríš. Chlpatá jahoda ide. Jasné, chlpatá jahoda, mrož zmrzlina, že? Alebo čo? Okej, no dobre. To ma nedostane. Alebo chceš byť radšej malinká. Oh! Né! To tak, toto... Karli, alebo chceš byť radšej malinká. Oh. Né! Nechcem byť ani malina. Thank you.
Dobre, pustite ma. Pustite ma. Pustite ma. Whoopi! OK. To bol Zemax, to je story. Počkať, počkať. No, eliminated, čo? Aj. Čo, prečo som... Ja je tam už došiel ten sliz, že? Čo mám zase? No dobre, môžeme ísť do menu. Taká Šarlíka zabili. Nesmiem... A som veril chopatej jahode. Ja ti dám chopatú jahodu! Ó, oh, 11. úroveň je vrchol toho žraloka. Yes! Už chápem fascináciu skinmi. Nikdy nesmiem hrať Fortnite. A hlav... Čo mám za skin? No to je spodok toho žraloka, myslím. Počkať, aby si sa necítil zle. Počkať. Aby si sa necítil zle. Tak si to dám aj ja. Tam bola veľká mapa s hranolkami. Ešte ani raz nepadlo. Tak niekto chce hranolky? Nechcem, ale tak zaujímavá ma, čo to je za mapa. Niekto chce hranolky? Nechcem, tam sa teplé, čo si. Ja by som si dal hranolky, tak ticho. My sa toho balansu nezbavíme. Prosím, fialová. Neviem, čo si. Patka, alebo čo to. Sa otoč na moju stranu. Ďakujem. Alebo ty buď na druhej strane. Dobre, som ticho. Tak to ticho. Mám vidieť, že je na druhej strane. Som ticho. A nie. Teraz koľka ti hráči tam budú to balansovať? No tak! Ľudia. Ľudia, klídek, prosím. Ľudia, klídek! Tio, toto je šialený psychotický dáv? Čo sú zľavy v Kauflande, alebo čo? Oni sú zľavy v Kauflande, že? Tu, rožky za 1 cent. Alebo mexický týždeň je. Tak zrazu všetci majú radi načos. Ne, ne, ja radšej tam skákať nejdem. Ja. No tak napravte to niekto! Chcem prejsť! Charlie. Vydrž tam! Ne! Čo si v cieli? Nie. Ale videl som ťa. Ty, ďakujem, že si ma videl. To si veľmi cením, že si ma videl. Vedľa teba. Á! OK, OK, som za polkou. Som za polkou. Checkpoint! Yes! Checkpoint, som za tebou. Bež, bež, bež. Tady. OK, tu sa to vyrovnáva. A teraz. Dobre. No, no, ne, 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 ne. Prosím, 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 prosím. Ideš, ideš. Yes, yes, yes! Som tady! Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Som v cieli, som v cieli. A! Priprav sa. Ide dole. Choď, choď, choď! Ne, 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 choď, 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 choď. Nusný, musí... Teraz! A nie. Teraz, teraz! A nie. Teraz alebo nikdy! Do sredu, rýchlo, rýchlo, za polku. Skoč, skoč! Škoda! To sa nedá, tu je kopu ľudí strašne. Ale kašli na ostatných ľudí! Teraz choď hore! Rýchlo na stred, rýchlo, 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 dobre, dobre, dobre. Dobre. Máš čas, choď, choď! Nie, jeda, to sú šialenci hentam. No, poď dole. Teraz! Nevidie to? Áááá! Fialová je najhoršia. No jasné, lebo sú tam, ide sa tam z dvoch, že? No, asi... Asi sa tam nedostaneš. Sej kvôli tej fialovej. Á, alebo... Ešte 10 docela, tak teoreticky, ak sa ti to teraz podarí... Dobre, dobre. Priprav sa. Posledná možnosť. Ale no tak. No, už ide proti tebe aj čas, to už nestíhaš. Prečo je tento balans taký obľúbený zrazu pri nás? Aj. Ja neviem, či je tá fialová. No to verím. Hlavne keď tam idú z boku ďalší, ktorí to narušia.
Nedá, čo mi dáte? Ja nechcem nič ďalšie. Tam sú hranolky. Ja by som dal zákaz tomu balancu. To by si chcel. Ja neviem, čomu by som dal zákaz. Balancu, futbalu. Keď som ešte nevidel. Jo, nejako dlho to vyberá. To sa mi nepáči. No. Charlie obľúbené hľadá. No. Tak čo to je? Ale no tak. Prečo závod na dve kolečka? Toto je v pohode. Ja ti dám, že to je v pohode. Ty teraz iba pozeráš. Zvládol som to sám. Ale dobre. Už som to ja zvládol, tak to zvládne aj veľký Charlie. Oho, ďakujem. Len je tu ďalších 26 blbcov. Máš lepšie, čím menej, tým menej ľudí ťa odstrkáva a ruší ti balans. Aha. No super. Jajda. 23. Tak ideme! To nekonečná... Neblokujte ma tam. To nekonečná ešte dál. Isté, ty Buzz Lightyear. Čo je to tlačítko? Jajda, to nie je tlačítko. To je odpalovač. Tlačítko. Splášť. Ne. Jeda, prečo sa neotočím a ne... Splášť to červené tlačítko, Charlie. Ne. Nechcem to červené tlačítko. Dobre, neodpálilo ma. Toto je dôležité. Kľúci, mohli by ste to prepnúť na ten... Megaskok. Loskop. Megaskop. Yes. Poď. Úup. Okej. Okay. Jo, dobre. Ne! Ideme! Yes! Teraz si to vyšlo. Ne. Preč tým polom. Prosím. Dobre. Vypadni. To je moja cesta. Vypadni! Oj, nie, toto ma odpali. Dobre, toto je rýchlejšie. Dobre! Ty krásu, ako to odpalilo? Ne. Prečo? Ja som to vždycky preskočil. Nejako sa mi nedarí, no dobre. Počkáme tady. Nevieš náhodou, koľka ty som? No, Charlie. Ešte to pôjde. Nepôjde. No, Neodpálite ma! Juz ma to neodpálí. Okej. Okay. Dobre, toto nemusím vidieť moje zhanobenie, že ma to hodí dole. A?